medzi sikorky sme zaradili aj veľmi pekného vtáčika. Spomedzi tých spevavcov je to, hádam, jeden z najkrajších vtáčikov, a to je fúzatka trstinová. Takú nenájdete takto v lese, nájdete ju v Trstini, nie? A veľmi dobrá lokalita pri Bratislave, napríklad Meziterské jazero. Veľmi často sa vyskytuje v krdlíkoch. A keď budete také ťukanie počuť, alebo ako by som to nazval, v Trstine, tak s vysokou pravdepodobnosťou to bude práve fúzatka trstinová. Už naozaj v krdlíku. Takéto hlasy. Takže to je taký ďalší druh sikorky a tiež v angličtine sa pomenúva ako sikorka.